Vážení posluchači, vítám vás u další epizody hokejového podcastu Puk Pak Pivo. Tomáši, ahoj. Ahoj, Střince. Ahoj, Střince. Nenacházíme se na zimáku, nacházíme se tady v Orlím hnízdě, k tomu se určitě dostaneme. Ani v hospodě se dneska nenacházíme. Je to takový specifický, ale bude to mít určitě. Moc milý, moc se těším. V první řadě děkujeme našemu hlavnímu partnerovi sázkové kanceláři Fortuna. Kurzové sázení, pojďme to vyzkoušet, těch příležitostí teďka bude spousta. Ať už je to finále, ať už blíží se nám mistrovství světa, finišuje nám základní část NHL, takže těch příležitostí je spoustu. Za zajímavý peníze se dá vyhrát třeba dovolená. Je to tak. Včera jsem dával Andy Nestraš chlapík, nevyšel mi jeden střelec. Byl jsi blízko. Byl jsem blízko, minule jsem dával Abdul, tak ještě jednoho, zase jeden nevyšel, tak možná dneska uvidíme, co tam trefíme. Určitě s promokódem Puk Pak Pivo získáte vstupní bonus 1500 korun, takže proč si to neskusit. A samozřejmě, pokud sázíte, tak občas něco zazdílejte na sociální sítě, označte nás, naše sociální sítě jsou Puk Pak Pivo, jak na Instagramu, Facebooku, tak i Twitteru. Jsme, myslím, že dost aktivní, tak pokud máte chuť nás sledujte. A pro ty, co teď posloucháte tu epizodu a rádi byste se na nás koukali, tak epizodu vždycky můžete najít živě, i, nebo ne živě, ale i na YouTube s obrazem, pokud se nás chcete kouknout. Je to tak, jsme už i na webu, takže pokud vás zajímá náš merchandising www.pukpakpivo.cz, máme sofistikovaný objednávkový systém, ne jak doteďka, jdeme dopředu, takže neváhejte objednávat. Neváhej a toč a my si dneska natočíme další epizodu. A Honzo, jelikož jsi z toho kraje, pojď to odpálit, pojď to představit. Já ti děkuju a já je mi ctí představit prezidenta klubu HC Oceláři Třinec, pana Jana Modera, dobrý den. Dobrý den, děkuji velmi pěkně za pozvání do vašeho podcastu. My moc krát děkujeme a v podstatě otevíráte novou kapitolu našeho podcastu, protože muže ve vaší pozici jsme tady ještě neměli. No tak to je milé prekvapenie aj pre mňa a budem asi veľmi pyšný, že som prvý prezident, ktorého ste si pozvali. První prezident v Třinci, poďme na to. A poďme byť rovnou aktuální, protože dneska je úterý. Po nahrávání dnešní epizody se všichni chystáme na druhé finálové utkání. Tak jak byste hodnotil ten včerejšek, respektive první finálové utkání Sparta Třinec, jak se vám to líbilo? Tak samozrejme, boli to predovšetkým veľké nervy, pretože dve tretiny sme prehrávali v podstate od tej 10. minúte 1-0 a nepremenili sme šance, takisto ale našťastie aj Sparta nepremenila voľaké šance, ktoré tam mala, ale stále som veril, bol som taký celkom v kľude, lebo včera som mal takého tušaka, že by sme mohli vyhrať a ono sa to našťastie splnilo. Potom v podstate v priebehu tých asi 6 minút 3 rýchle góly nás už dali do laufu a už sme vedeli, že to stretnutie nemôžeme stratiť. Jakého máte tušáka dneska? No zatiaľ ešte nemám, to ja väčšinou dostanem, až keď vyleziem na tribúnu. Dobře. Máte nejaký jako předzápasový rituály, když je ten game day? Nebo to z práce rovnou fičíte na zimák, až tam to začnete řešit, vnímat? Pane Bože, mne sa doma aj manželka smeje, mám toľko rituálov, že to ani neviem všetky popísať, ale áno, tých rituálov je strašne veľa. Od oblečenia, cez zvyky, kedy si zapínam topanky a ako vchádzam do Vergareny a tak ďalej. To sú všetko rituály, ktoré nikdy nemením. Pro niektoré hráče rituály môžou byť svazující, vy ale nehrajete, takže máte rituály, ale je to pro vás opravdu takhle dôležitý? No áno, v podstate, že človek sa stáva až tak trochu poverčivým. Trebárs na mojom mobilnom telefóne mám samozrejme obal so znakom HC Oceláři Třinec a teraz mi donesli nový, pretože som mal ten starý už taký ošuchaný, no a ja som si ho vymenil a hneď naše deviatky dva zápasy prehrali, tak som utekal naspäť, našťastie som ten starý nevyhodil, vymenil som a hneď vyhrali ďalší zápas, takže sú to aj takéto srandy, áno, ale mám dojem, že nie som jediný, akože také tie rituály asi majú všetci a to nielen hráči, ale aj realizačný tým, to viem presne, ako si pamätám aj ktorý tréner, aké mal niekedy tie rituály, takže áno, asi to k tomu športu patrí. Kdo hrál hokej, tak jistě ví, že když je člověk oblečený v té výzbroji a hraje, tak ty emoce jsou úplně jiný, než když se na to dívá a nemůže to ovlivnit. Tak co to s váma dělá na té tribuně? No tak teraz je to už také, by som povedal, trochu skromnejšie, pretože ja si ešte pamätám, práve keď sme hrávali staré Vergarene, tak tam sme mali taký balkónik ako jediný a po ňom som skákal v podstate jak taká opička na gumičke. A teraz ako tiež ešte tak pobehujem tam hore,
ale nie je to až také intenzívne, ale samozrejme potom obrovská radosť. Takisto sa zapájam ako do piskotu a tak ďalej, takže áno, prežívam to hodne intenzívne. Mne veľmi zaujalo, vlastne teď nechcel hájsli v Mladý Boleslavi nebo v nejakým utkání, vy ste šiel osobne poděkovat fanouškům, ktorí přijeli Třinec podpořit. Což vlastne, co si budem, ako ja som to v český extralize nevidel, tak za mňa veľmi sympatický gesto, tak chodíte takhle často do fanklubu pokecat nebo poděkovat? A čestne sa priznám, že ani nie, ale ja som to tam tak voľako cítil za tú podporu v ten tretí deň. Ono v minulosti sa skôr stalo tak, že sme sa stretli po zápase, vyťahol som voľakú flašku, aby som ich ešte pohostil, aby si ešte mohli dať. A v minulosti sme mávali sem tam aj to stretnutie s tým fanklubom, bohužiaľ už to dávno nebolo. Ale tak ja si skutočne tých fanúšikov, ktorí vycestujú na dva dni a dajú za to tie svoje peniaze, ja si to vážim, takže to som tak spontánne, vedel som, že sa tam dostanem, pretože treba aj povedať, že na mnohých zimákoch je veľký problém dostať sa z VIP zóny do toho priestoru, ktorý je vyhradený pre fanúšikov. Aj teraz, keď som už išiel k fanúšikom, tak bolo zaujímavé, tak som musel prejsť ešte takú osobnú prehliadku, či nemám voľakú fľašu alebo voľakú zbraň pri sebe. A potom som išiel hore po schodoch a oproti mne taká postava a by svietilo do slnko do očí, tak ja doprava, on doprava, ja doľava, on doľava, ja do stredu, on do stredu. Pozriem na neho a to Venca Pletka. Byl sa takhle podívat? Áno, áno. Venca je typický svým zlomeným několikrát nosem. Jak spomínate teda na Vencu Pletku, když jste ho zmínil, a jaký to byl typ člověka? Já vo velmi dobrom, pretože Venca v podstate u nás naštartoval voľakedy tú kariéru, hej, veľkého hokejového hráča. Potom, keď odišiel, ja mám dojem do Dynama Moskva, alebo tak, síce sme ešte 2 roky vytlkali z nich potom peniaze, lebo vtedy sa ešte dávali celkom slušné odstupné za hráčov, keď išli do KHL-ky. No a bohužiaľ, už keď sa vrátil, tak voľako asi sa naše vedenie si nevedelo dohodnúť, takže ja už aj neviem, že mám den, že išiel voľako cez Liberec a potom Mladú Boleslav, takže ano, ano. Kde sa vrátil v podstate do svojho rodného, do svojho rodného klubu. Takže áno, na Vencu si vždy veľmi rád spomínam. Mám s ním aj také zábavné príhody. Napríklad? A to by nebolo, lebo to by bolo v podstate niečo na Vencu, takže radšej. Jo, jo. Keby to bolo na mňa, tak poviem, ale... Pane, sme tady na suchu. Poďme sa tady trošičku pojmenovať tomu, co máme pred sebou. Speciální edice Plechovek Radegast Playoff 2022. Máme sílu dračí. Tam je to oko toho draka, připomíná mi to Hobita? Jo, je to možné. Ano, jak tam spí v tom zlatě. Že? Jak tam spí v tom zlatu a odevře to okno. Já to řeknu férově, já nebudu koukat na obal, já ochutnám. Jestli vám nevadí, my si dáme pivo. Nevadí, že je trochu teplé, já jsem zavodil do chladničky, já jsem se vůbec uvědomil, že přijdete. Úplně v pohodě. Nedáte si takhle jenom na přípitek? Ne? Tak my si připijeme tým jako ve třinským pivem. Tady ta epizoda je speciální tím, že vy kouříte doutník. Žádný z našich hostů ještě doutník u epizody nekouřil. Nikdo ani během epizody nekouřil. Zatím. Tak je to vaše vášeň? Jako našel jste se v tom? Áno, ja som bol niekedy skutočne vášnivý kuřák, denne aj 3 krabičky, tak som sa to zbavil, ale musel som si to niečím aspoň nahradiť, takže tak teraz ten doutník, ale to tak jeden maximálne 2 denne. 3 krabičky denne, to je dosť. Veľa, no. Kolik to je minút tak na cigaretu? Ja neviem, ja som to nepočítal, ale nepatril som medzi tie typy, poznám aj takých, že majú naraz aj 2-3 rozfajčené, ako 2 v popolníku, 1 v ústach, ako a nie. Ja som vždycky poctivo najprv 1 dofajčil, potom ďalšiu, ale ano, bolo toho veľa. Tak věřím, že ste rád, že ste sa zbavil takového zlozvyku. Ja trošku skočím do minulosti, každý host u nás vlastne popisuje nejaký ten začátek do toho hokeje. Tak kdy vy a jak se to zrodilo, že jste se dostal do toho hokeje a kdy ve vás vznikla nějaká taková ta vášeň, ta láska pro ty oceláře? A tak viete, ako asi každý občan Československa musí ten hokej mať rád, hej, pretože s ním vyrastá, plus ja som mal v 69. roku som aj v 68. som mal 10, respektíve 11 rokov, to boli také tie práve po okupácii veľké mače ako proti Rusom, takže sme to hodne prežívali, takže ten hokej človeku tak vrastol do potuku, že je to v podstate, si myslím, z tohto hľadiska taký národný šport číslo 1.
aj z tohoto titulu, takže odtedy bol ten vzťah. Ja osobne som ho nikdy moc aktívne nehrával, jediné čo som robil, tak som vodil môjho 5 rokov mladšieho brata na prípravku a potom na tréningy a ja som ho maximálne hrával u nás na Rybníku. Takže bol som potom ale veľký fanúšik nitrianskych futbalistov, chodil som aj na výjazdy ako mladý, miloval som to, a takže keď sme prišli potom v 96. roku sem do Třinca, tak sme sa tiež rozhodovali, aký šport podporiť. A ono síce na tom futbale sa dá aj zarobiť, ale my sme vychádzali spolu aj s mojimi priateľmi, spoločníkmi z viacerých takých faktov, a to poprvé ten futbal u nás by asi nemal takú veľkú návštevnosť, to sme videli. Aj dnes, aj dodnes podporujeme aj ten futbal a tá návštevnosť nie je nič moc. Ale ten hokej predsa len za prvé. Máte minimálne 26 zápasov za sezónu doma, kým vo futbale iba bol akých 15. Uh-huh. A plus ešte play-off, keď ho hráte, takže tých zápasov je veľa viacej. Takže to bol taký v podstate aj ten rozhodujúci faktor a plus v tých 90. rokoch už začínala, už predtým Naganom už bola taká zlatá éra českého hokeja, aj tituly majstrov sveta a tak ďalej, takže ten hokej bol skutočne hore na tej vlne, plus my keď sme prišli, tak rok predtým postupili do extraligy, tak by bola škoda nevyužiť to a presmerovala to na voľaký iný šport, takže rozhodli sme sa pre ten hokej. V podstate akože začali sme tiež od začiatku trochu okolo neho aj behať. Ja som ho teraz na starosti tiež zaháňanie vtedy sponzorov. A takže človeku to tak prirastlo k srdcu a postupne sa to tak radovalo, že dnes si bez hokeja neviem predstaviť svoj život. To znělo krásně, až mě to vzalo za srdce, každopádně... Z pohledu fanouška, který tohle z toho slyší a vidí jako prezidenta klubu, který řekne, nedokážu si bez třineckého hokeje představit život, tak mě to uklidňuje a dává mi to takový ten pocit jako jistoty do dalších sezon. Jaký vy máte teda jako vztah k těm třineckým fanouškům? Říkal jste, že si jich vážíte za výjezdy, tak co třeba dělá Třinec navíc oproti ostatním extraligovým týmu? Tak to ťažko, to by mal zhodnotiť predovšetkým šéf nášho fanklubu, tak ja si myslím, akože také, čo ešte môžeme, tak potom im prispiejeme trochu na výjazd, to znamená na voľaké tie autobusy a tak ďalej, aby nemuseli znášať úplne všetky tie náklady oni sami. Takže to sú také veci a plus organizujú sa pre nich tiež rôzne také tie akcie, viem, že býva vždy aj voľaký futbal fanklubov, okay. A potom plus aj oni majú niečo s hráčmi a tak ďalej, takže snažia sa niečo robiť, ale vždy to samozrejme záleží od toho vedenia fanklubu, ako akcie robí. Já si myslím, že to největší, co jste pro ně udělali, krom toho samozřejmě, že vyhráváte tituly, je, že se tady postavila nová moderní multifunkční hala. Tomáši, chtěl jsem se zeptat na to stejné. Ano, což protože spoustu měst, týmů by si to přálo, zatím se jí to nedaří. Tak jak velký boj to byl, jak dlouho se na tom pracovalo a vlastně jak jste spokojený s tím, co z toho vzniklo? Tak samozrejme, ono je to tiež otázka taká, že my potom, keď sme sa rozhodli, tak sme vedeli, že budeme musieť ísť svoj pomocne na tú výstavbu novej arény, pretože či chceme, či nechceme, Třinec je malé mesto, ten rozpočet nič moc, takže ťažko by sa v mestskej pokladnici našli peniaze na to, aby postavili takú multifunkčnú arénu. A čo bol taký hlavný stimul, bolo to, že keď sme hrali play-off v roku 2007 v Liberci, tak oni mali tušne tak často tú svoju arénu. My sme tam prehrali. Z hodou okolností mám dojem, že jeden z gólov nám dával práve už spomínaný Venca Pletka. Potom dodnes si pamätáme, že ale by sme to tak nikdy nevykrikovali, ale že podľa našej mienky jeden gól sme dostali z jasného až metrového offside-u, ale to nevadí. Človek sa ale na to tak pozrel a vtedy som povedal práve kolegovi, viceprezidentovi, pánovi Čutkovi, hovorím, Janko, dnes sme síce prehrali, ale tri tečky je zapískané, takú halu budeme mať aj my. Tak, to bolo v roku 2007, no a potom sme sa pustili samozrejme do voľakých príprav. Bohužiaľ, došiel rok 2008-2009, to bola taká tá kríza, všeobecná finančná, takže taká ťažšia situácia. Ale práce neprestáva, lebo sme verili, že zase z toho dostaneme a že voľaké zdroje zase budú. Tak začali tie plány a
tu musím skutočne povedať, že nám neskutočne vyšli ústretí práve ľudia z Liberca, konkrétne prezident pán Sirovatko, pretože oni sa s nami delili o všetky tie skúsenosti, ktoré videli, kde urobili chybu pri výstavbe svojej haly, respektíve potom následne aj haly v Karlových Varoch, čoho sa máme vyvarovať, ako to máme postaviť, aby to bolo čo najlepšie, umožnili našim ľadárom, aby šli k ním na školenie, aby sa naučili, ako sa robí s ľadom v takejto arene, lebo to je niečo iné ako v tej plechovej bude, čo sme mali predtým. Takže všamožne nám vyšli v ústrety, takže to bolo také dôležité. No a samozrejme, potom len bola otázka, aby sme sa rozhodli, či do toho pôjdeme, tak sme buchli a po stole a vravíme, ideme, tak sme začali stavať. Samotná stavba potom, ja myslím, že neboli ani voľaké extrémne prekážky zo strany tých všetkých povolovačiek, ale to poznáte, u nás všetko trvá, ako je minimálne 2 roky ako územko stavebko a plus ešte k tomu, keď je to taká veľká stavba, treba aj EU a neviem ešte čo, plus do toho sme mali takú pikošku, že niekto vstúpil s tým, že nemohol povedať, že je to hnízdište Čapa Černého, ale lovište. Lovište? Lovište. Aha, to je dobrý. No, tak sme museli nasadiť rýchle kamery a infrakamery, keby náhodou aj v noci a zaznamenali sme, že tam žiaden černý čap nepriletel, takže sme aj prekonali túto prekážku ako v podstate, ale to bolo také divné, lebo to je... Vidíte, to je v podstate taká tiež polopriemyselná zóna, kde sa to postavilo, aj, takže... No, ale boli asi také, tam čápy nelovili. Jediná prekážka, ktorú sme mali. Milujete hokej, zmiňoval ste to. Kolik ve vaší denní agendě tvoří to věnování se ocelářům a hokej? Protože řídíte velkou firmu a ještě k tomu jeden z největších hokejových klubů v Česku. No, tak ja som sa pozeral práve na ten viac menej zoznam ako ľudí, ktorých ste mali už pozvaných a mnoho z nich poznám aj osobne a viem, že to sú ľudia, ktorí vstávajú s myšlienkou na hokej, raňajkujú s myšlienkou na hokej, celý deň trávia s hokejom, večerajú s hokejom a idú si lahnúť iba s hokejom. Keď som s nimi a bavíme sa o čomkoľvek, tak behom 3 minút prechádzame zase naspäť k hokeju. Takže to sú, ja im hovorím, to sú úplní fanatici hokejovi. Tak ja až taký fanatik nie som. Čestne sa priznám, že potom, dajme tomu aj nie všetky fakta si pamätám, pretože tiež už sa premlelo toľko hráčov aj u nás v klube, že nepamätám si mena všetkých, ale máme ľudí, ktorí si pamätajú dokonca, kedy kto aký gól dal ako výstavný. To ja až tak až nie, ale hokejom žijem ako no. Každopádne, vy ste zmiňoval spoustu hráčov, tak kdyby sme teď řekli nejaký, ja viem, že možná předbíjam, mám nejakú anketu, ktorý vás samozrejme zasvietím, ale zmiňujeme Vencu Pletku, tak ktorí sú takoví hráči za tú poslední dobu, co vám, nebo i ne poslední dobu, za tú vaši kariéru, tak nejak ako přirostli k srdci, na ktorý rád spomínate, s ktorýma třeba i udržujete vztah mimo ten hokej a přátelíte sa i po tých letech třeba, co z klubu odešli, opustili klub. Máte takový svěřence? Tak samozrejme, že sú takí. Ja sa ešte čestne priznám, akože môžem páť, že obľúbenci, ale nikdy som nezasahoval do toho, že ten musí hrať, toho nesmieme pustiť alebo tak, lebo to je vždycky otázka pre hlavného trenéra a pre športového manažéra. Ale veľmi dobré a nadštandardné vzťahy som mal v takej tej prvej ére s Ľubom Sekerášom. Jednak bola radosť sa pozerať na jeho štýl hry. A bol som potom veľmi rád, ako však v podstate on ako nedraftovaný odišiel od nás, mal, tuším, už mal 28 rokov, keď odchádzal do NHL, ešte tam odohral niečo, potom ešte niekde v Európe, potom sa úplne na záver kariéry vrátil k nám, takže ešte u nás svoje odohral, takže človek si rád spomína práve na neho a s ním si dodnes píšeme, ako hej, sem tam si zavoláme, sem tam príde na, sem na návštevu, takže sa stretneme. A v tej ére, tak tam ešte s kým som tiež už tedy, tak samozrejme bol to ešte Jožo Daňo, ktorý je dodnes u nás v organizácii, ktorý u nás trénuje momentálne v partnerskom klube vo Fritku Mistku. A samozrejme, že človek si rád spomína práve áno na štýl hry Richarda Krála v tých rokoch. A neskôr ako, ja neviem,
velmi rád jsem mal Andrea Kudrn, pardon, ne Andrea, se volal jinak, že to je náš Kudrnka. Musím teda vzpomínat krstné jméno, čo potom bylo v Hradci Králové. To bol tiež taký šikovný, on od nás odišiel tiež hrať do KHL-ky a vždy po konci sezóny došiel aj s flaškou za mnou, hej. Zhodnotili sme sezónu, takže a stretávame sa tiež, potom v dobrý vzťah mám s Pavlom Janku, hej. Na to tiež rád ako spomínam. Výborný hráč. Plus, koho som mal tak rád ešte, tak bol Lukáš Zíp, naša sedmička, ktorú sme potom využili práve k také tej playoffovej. Sme mali takú tú peknú povolení střílet, hej, střílede a 0-0-7 a Lukáš sa naháňal, prevážal na tanku a tak ďalej, takže to bolo také zaujímavé a s Lukášom sa mi vždy aj veľmi dobre hralo golf. Veľmi rád spomínam stále na Radka Bonka. Samozrejme, že tam ten styk je taký obmedzený, on väčšinou dojde až v lete po sezóne, ja som zase tedy väčšinou mimo, takže už sa tak často nevidíme. No a ja by som nechcel na nikoho zabudnúť, ale jasný. Ešte potom ako z tých súčasných, hej, tak mám taký tiež nadštandardný vzťah, mám k Martinovi Ružičkovi. Je to dané aj tým, že my sme chodievali vola, kedy vždy tak koncem kvietna, začiatkom června na také zahraničné sústredenie niekde k teplu, na takú kondičku, aby naberali a plus po obede si mohli oddychovať. No a on vtedy došiel s Vojtom Polákom, boli sme na Kréte a ja som hneď trénerom povedal, že ale nepôjdem sám na golf, dajte mi niekoho, kto vie hrať, takže pridelili mi práve Martina a Vojtu Poláka, sme si boli zahrať, takže to bolo také naše prvé neformálne, on bol úplne nováčik u nás vtedy, došiel z toho Znojma, takže odtedy a potom skutočne odchádzal do toho Ruska a mu hovoril, nechod tam, ako ty sa naril pre oceláře, hej, nedarilo sa mu tam až tak podľa predstav, takže sa vždy dvakrát sa vrátil a zasa mu u nás darilo, hovorím, vidíš, ty sa fakt naril len pre tie oceláře, hej. A potom veľmi dobré vzťahy som mal aj s brankármi, či s Kokinom, alebo s Hamasom, s Ošimim, hej, takže... Já teď jenom tak vlastně možná laicky se zeptám pro ty, co nevědí. Jaká je vlastně vůbec vaše ta činnost v tom klubu? O čem vy rozhodujete? O čem vy, co vy jako denně řešíte? A je to třeba výběr hráčů? Rozhodujete si toho chlapa podepsat, vyhodit? Nebo spíš řešíte pouze finanční stránku? Můžete trošku těm posluchačům přiblížit vlastně tu hlavní funkci vaší a o co tam běží? Tak ja si myslím, že určite tiež akože tá funkcia toho prezidenta bude od klubu ku klubu trochu iná, že sa to bude trochu meniť, bude to asi nastavené, je to tradíciou a tak ďalej. Takže u nás tiež aj to moje zasahovanie do toho klubu sa v priebehu rokov trochu menilo, že na začiatku bolo oveľa intenzívnejšie a bolo to viac menej tým, že po revolúcii sa začal robiť ako taký iný profesionálny šport ako dovtedy a už si to hneď vyžadovalo trošku viacej peňazí, pretože už bol uvoľnený ten hradský trh, takže hráči utekali do zahraničia, takže aj u nás sa museli zdvihnúť tie platy, musel sa zmeniť systém tej hry a tak ďalej. A treba akože skutočne, že sa stalo, že neboli dané úplne dobré pravidlá, vtedy aj zo strany štátu, treba s ohľadom zdaňovania určitých vecí. A keď to robil niekto ako občianske združenie, no tak Berňák bol schopný dojsť a povedať, jej, tu ti dal niekto reklamu, na reklamu 5 miliónov, ty si mu tam namaloval ten banér, stalo táto 5 tisíc, tak nech sa páči 4 milióny 995 tisíc ku zdaneniu, vej? No a viac menej, že tým spôsobom trochu postupovali aj naši predchodcovia. Ja im to v žiadnom prípade nevyčítam, pretože bolo to, že nikto nevedel a potom zrazu boli veľké prekvapenia. Ak viac menej z toho hľadiska, my sme sa potom snažili navodiť voľaký poriadok, trošku to skutočne posunúť iným tým smerom. Nevrajím, že človek potom aj študoval voľaké materiály, ako to organizujú v NHL a tak ďalej, ako zahraničí. Mal som to šťastie, že som poznal voľakých ľudí, ktorí robili švajčiarsky hokej, len my sme mali vtedy tušie zostupného voľakých 5%, že
kým oni už tedy mali zostupného 40% alebo koľko, plus im stačil jeden sponzor a zvyšok sa pozbierali normálne ľudia z toho mesta, ako je, takže to bolo tam u nich. U nás to nebolo mysliteľné, aby sme mali také vysoké ceny vstupeniek a tak ďalej, takže tam sme sa snažili to spraviť, takže prvé, čo bolo, tak sme preklopili organizáciu z toho spolku na akciovú spoločnosť, kde už všetky náklady idú proti všetkým výnosom, takže žiadne, že ste namalovali reklamu aj za 5000 a zdaňujte zvyšok, ale mali sme už náklad voči tomu aj hráča, kým tomu spolku toho hráča ako náklad neuznávali, čo bolo divné, ale proste bola to taká chyba. No, takže vtedy Czech fakt aktívne zháňal som aj iných sponzorov po okolí a tak ďalej. Práve ma strašne mrzí, že to často spomínam, že sme mali už pred veľkou dohodou práve s Pozemským Prazdrojom, keď ho mal už v rukách juhoafrický SAB, a tam už bola dohoda s vtedajším hlavným ako šéfom Tony van Kralingenom o tom, že by sa Radega stal hlavným partnerom ocelážov, takže sme boli už pripravení, že by sme zmenili Draka za Radega Staj. Ale Tony... Až takhle blízko ste tomu byli. Až tak blízko sme to s ním mali, ale potom oni kúpili americký Miller a Tony dostal okamžitú dôveru a išiel okamžite z behom 24 hodín sa mal hlásiť v Amerike ako na novej pozícii a jeho nasledovníci, nikto o tom nevedel, nemal čas im to ani povedať, takže, a ono to asi bolo aj o tej osobe, že mu sa to zapáčilo strašne ten šport, takže áno. Tak vrajme, to bolo také tie, že zháňať voľakých tých veľkých partnerov. No, dneska je to skutočne o tom, že áno, mávam pravidelnú poradu s našim manažmentom, ale taká moja vyslovene, že čo je úloha, tak viete všetci dobre, áno, že hlavným partnerom ocelážu je skupina Čeneckého železárny Moravia Steel, kde som jedným zo spoločníkov, takže musím udržiavať tiež stále dobré vzťahy ako mojich spoločníkov k nášmu hokeju, aby nezanevreli, pretože ten sponzoring je rozhodujúci. Takže keby povedali, že nie, tak by sme to mohli asi tu zabaliť. Takže našťastie stále ich to tiež baví. Prvé SMS-ky, ktoré dostávam po víťazných zápasoch, je práve od mojich spoločníkov. Takže to mám z toho potom radosť. Ja jenom teď, že jste říkal, že by možná hokej mohl padnout. Byl jste někdy, nebo byla tady ta pozice v Třinci, že už to opravdu klepalo na dveře, že nastala taková ta situace, že třeba ty železárny přestanou sponzorovat ten třinecký hokej a vy jste opravdu usínal s tím, že možná to všechno skončí, nebo za taková situace zatím ještě nepřišla? No, bylo to někdy velmi dávno, na začátku asi tohto milénia, kde jeden z našich partnerů, který už nie je, povedal, že by sme ho mohli zrušiť a tie peniaze si radšej rozdeliť. No, tak som povedal, že dobre, tak ja zvolám všetkých zamestnancov a chodím to vysvetliť. Jo, to je pravda, by nemiel kam chodiť. To je dobrý argument. Tak si to rozmyslel, takže to bolo jediný krát a vravím ani v časoch, akože keď bola kríza, samozrejme, že potom sa upravujú všade, akože dajme tomu tá výška sponzorských reklamných plnení, ale na tým, že by sme zatvárali ho, keď sme ešte neuvažovali ani raz. Pochopil jsem teda z té vaší funkce, že to je hlavně o ekonomice a chodu toho klubu, aby všechno fungovalo. Byl někdy den, že jste vyloženě třeba přijel z nějakého zápasu, vlít jste na vedení a třeba jste řekl, podepište tohohle hráče, ten se mi líbil z jiného týmu, nebo ba naopak jste přilít a možná jste někoho jako i chtěl vyhodit z hráčů. Áno, tak to sa mi stalo iba raz v živote asi, pretože väčšinou fakt nezasahujem, ale to bolo sezóna 2011-12, tá pomistrovská, kde sme mali neskutočnú pomistrovskú kocovinu. Uh-huh. A ten výkon vôbec nezodpovedal tej kvality toho kádru, ktorá v tej kabine bola. Tak keď už tá séria bola taká zlá, tak áno, vtedy som došiel a požiadal som slušnou formou o rezignáciu trenérov v kabine a zároveň som oznámil, no toho som mal tiež moc rád, ten aj dokonca u mňa býval, hej, to bol Laďa Kon. No a Laďa Kon mal
ty peniaze boli veľké a Výkon tomu nezodpovedal, tak som ho tiež požiadal, že bohužiaľ budeme ho musieť dať na transfer listinu, lebo niečo musíme urobiť, nejakú veľkú zmenu. Takže to bolo v tej sezóne a to bolo asi jediný krát, ale už potom som to nerobil nikdy. A keď som videl, že nie som s tým spokojný, tak hovorí nie, aj s tým trénerom, musíme vyčkať do konca sezóny a potom môžeme pristúpiť k zmenám. Mám zasnúť doutník, chcete si zapálit? My na vás chrlíme jednu otázku za druhou. Tak ja tu další otázku možná trošičku rozvedu. Třinec je velký jméno, vždycky se i v tom mediálním prostoru řadí mezi ty, že se probírá jejich výkon, protože očekávání jsou obrovský. Nicméně v této sezóně samozřejmě nemůžeme se té otázce vyhnout. Se psalo hodně o Václavovi Varaďovi, že to je trenér, který nastolil koncept, který přišel vlastně s něčím trošičku jiným, než třeba někde jinde. Končí? Známe ty důvody, proč končí? No to by si museli se zase opýtať. Jeho už ste ho raz mali v podcaste, tak se skúste... Ešte dřív. Ešte tady byl. Áno, áno. A to možno, že bol práve aj v tom čase, keď sa podpisovala tá dlhoročná zmluva. Tak ja si myslím, že ja som teraz tiež čítal, aký ten monitoring dnešný, čo bol, čo sa píše o hokeji, teda hlavne o ocelážich. A mám dojem dokonca práve, čo sme už spomínali, pán Hadamčík sa tam práve vyjadril, že áno, že ak máš šťastie, ale ide mu naproti a šťastie práve pripraveným, to je skutočne pravda, ale ja som to už viackrát povedal, takže sa asi budem opakovať, že v tom Vencovi sme videli, že on je aj ten nosič toho šťastia. Ako ja. V tom športe, či chcete, či nechcete, to šťastie ako potrebujete, hlavne v takých tých úplne vypiatých situáciách, tak vždycky, keď má niekto to šťastie, aj keď samozrejme musí byť pripravený, ako keď budete totálne kopiť, to zbytočne budete mať šťastie, že? Ale, takže to a viac menej skutočne, že v podstate v tom systéme, aký sme sa snažili vybudovať a viac menej potom človek teraz za po rokoch som sa pozrel, ako je organizovaná Tampa Bay, pretože jeden z našich zamestnancov mal to šťastie, že pracoval pre Tampa Bay, keď študoval na Floride, tak zároveň tam ako brigádoval. Takže vedel mi doniesť všetky podklady, povyprávali sme sa o tom, hovorí hneď, môžete tam okamžite vycestovať, oni sú pripravení, so všetkým vás oboznámia. Hovorím, nie Kubo, mne stačí to, čo mi hovoríš ty, čo by som tam cestoval, ako... Tak som zistil, že viac menej, že intuitívne sme urobili plno veci tak, ako to robia oni. Takže asi tá cesta bola nastolená dobre a stále tam chýbal ten kamienok do tej mozaiky. A ja tu musím spomenúť takú personu, ktorá k tomu třineckému hokeju ozaj hodne patrí, to je Pavel Marek, pretože Pavel Marek k nám prišiel ako trenér, v podstate úspešný vtedy české osemnástky a ale bohužiaľ fanúšikovia ho príliš dobre neprijali a aj po tom titule ja sa snažil ako práve keď sme ho získali v 2011 roku vystrkoval som ho tam ako k fanúšikom a nech ide, nech nadviaže niečo akože takto lepšie puto ako je, aby mal tú podporu a ona bohužiaľ akože aj tak to asi voľako neprišlo a on potom aj tak akože stále robil, ale pre nás, ale asi to tiež bolo o tom, že to voľaké šťastie tam akože chýbalo, že sa to nedarilo akože stále dávať, takže viac menej, až keď ho tuším Otajnecký práve zavolal, aby došiel pomôcť ako do svojim rodným, teda nie rodným, narodil sa inde, že, ale Pardubiciam, kde vyrastol hokejovo, tak sme sa potom rozlúčili a viac menej potom sme fakt vsadili na to, na ľudí, ktorí ani nemali skúsenosti. My sme vyťahli Honzu Peterka do funkcie športového manažera a tiež človek vychádzal z toho, že minimálne bude to, že ľudia ho tu majú radi a zase, že vie niečo robiť, to sme zase videli, takže sme verili, že sa mu to podarí. A takisto ani Venca nemá v tom čase voľaké extrémne trenerské skúsenosti. Áno, robil asistenta Irkovi Kalousovi u nás a potom robil
koľko to ani, to nebolo ani rok a pol celý pri tej juniorke. Potom povedal, že si potrebuje od hokeja oddychnúť, takže odišiel. A potom, keď sme oslovili, teda, že či by nechcel prísť robiť to Ačko, tak bol a fakt ako bolo vidieť, že priniesol ako jednak tú svoju zarputilosť, ktorú mal už ako hráč, tak ju priniesol do tej trenerskej práce. Tá bola fantastická, tu obdivovali sa úplne všichni. Áno, ale inak ako ja ho poznám aj v civile a v civile on je strašne jemný človek, ako je na lade, sa mení úplne na jak Dr. Jekyll a Mr. Hyde. Takže je to niekto úplne iný. A bolo vidieť, takže preto my sme chceli práve byť s ním čo najdlhšie, lebo ja som osobne tiež zastanca aj v biznise skôr dlhodobých vzťahov, to znamená aj tí manažeri, aby boli dlhšie, aby sa nemuseli tráť, že zajtra príde o miesto a tak ďalej, ako aby mal čas a priestor na tú prácu. Preto som chcel, aby aj ten Pavel Marek bol u nás čo najdlhšie a budovať niečo také, že fakt ja to hovorím ako Alex Ferguson v Manchester United a také dynastie, alebo potom Wenger v Arsenáli, hej, takže niečo také aj u nás, a takže to sme videli aj v tom Vencovi, preto sme po tých dvoch rokoch, čo sme boli, podpísali aj tú 7-ročnú zmluvu, no ale tak Venca sa teraz rozhodol inak, je to svojprávny človek, do hlavy mu človek úplne nevidí, stretnutí sme mali kvôli tomu veľmi veľa, a bohužiaľ sme nenašli východisko z toho aj, takže nie je to strašne ľúto, ale proste vy ste moc mladí, takže vy ste ešte v armáde, vy ste už v armáde nemuseli slúžiť, ale tam to bola pakáreň, ale tam sme sa naučili, že život je zmena, zmena je život. Jak ťažké je pro prezidenta klubu zachovať tú správnu atmosféru a ten mindset na vítězství, když víte, že existujú s veľkou pravdepodobností nejaké interní problémy, ale pořád chcete v tej sezóne uhráť ten titul a byť úspešný? Tak ja si myslím, že tam bolo v prvom rade sa nikto z nás nezachoval. Ja zase nechcem byť veľký genderistický, ono sa tak hovorili, že jak dve urazené baby, ale nemyslím tým nič zlé, ako je tak dva voľakí urazení, ktorí si trestnú dverami a takže my tak okolo seba tak jemne viac našlapujeme ako predtým, ale rešpektujeme sa, lebo máme, všetci máme rovnaký cieľ a to je to víťazstvo, takže nepohádali sme sa kvôli tomu, nezaneverali sme jeden na druhého, takže asi tak. Ja si dokážu predstaviť situáciu, že sa uhraje titul a rozdají sa nové karty. Je ešte možný, že sa niečo môže vrátiť do tady z tých kolejí? Tak viete, ako sa vraví, že do tej istej rieky dvakrát nestúpíš, ale takto, ako poznám Vencu, ja som to tiež aj niekde spomenul, žijem s baranom, ako s manželkou, ktorá je v znamení barana, a o nich sa hovorí, že sú ako taký tiež tvrdohlavý a tak ďalej, ale to je šuvik z voči bykom. A to poznám, lebo mám zase aj zaťa, mám byka, no a Venca je tiež byk. No a ty, keď si zoberú niečo do hlavy, tak kým sa sami nepresvedčia o to, že by to mohlo byť inak, tak vy ich nepresvedčíte, takže to nechávam tak, samozrejme. Takisto, keď aj odíde, nikto nevraví, že sa mu zavrú u nás dvere. Keď príde po rokov a povie, tak by som sa vrátil. Však nemá to ďaleko z Kopřivnice, že? Tak samozrejme, dvere budú stále otvorené. Autobusy jezdí Kopřivnice 13? Jezdí nejaký spoj? No, to bude asi hodne komplikované. Tak. Mne jde práve o jednu vec, pretože Třinec na mne pôsobí ako dobře namazaný stroj, ktorý dokáže generovať kvalitní hráče, dokáže sehnať sponzory, tvořiť vlastne tú dynasty a z ničeho nic se vlastne dozvídáme, že ten stroj se jako nějakým způsobem zadrhne. A přijde mi to jako obrovská škoda, protože si myslím, že v mých očích a myslím si, že v očích většiny fanoušků opravdu ten Třinec bylo něco, k čemu můžeme vzhlížet a říct si, tak pojďme to dělat jako v tom Třinci, protože no. Podívejte se na to, jako tituly, covidová sezóna, kde taky bylo našlápnuto, dneska hrajete další finále.
Tak samozrejme, ale už predtým, keď som rozprával o tom, ako sme to niekedy robili v tých koncom 90. rokov a na začiatku tohto milénia, keď sme sa snažili budovať viac sme, no je to také blbé dneska používať, ale aj ten šport ako firmu, hej? Ale tam to skôr ide. A vtedy sme sledovali skutočne až do takých detailov, že každý, kto pracoval pre našu organizáciu, muselo záležať na tom, aby sme boli majstri. Hej? A to sa týkalo úplne všetkých. To znamená aj ladári, aj navratníci, kto sedí, aj ja neviem, uklid, čo robia. Proste každému muselo záležať. A keď sme zbadali u niekoho, voľaké také blbé keci, hej, alebo čo, hej, že aj tak prehráme, tak sa keď sme sa nekompromisne rozišli. Takže my sme si v podstate dneska voľako nastavili ten systém a samozrejme, že vraví sa, nikto nie je nenahraditeľný a hlavne ako keď to máte dobre nastavené, tak by sa to malo dať, ale my trpíme ešte jednou vecou a to je to, že keď hráte tak dobre, tak vás viac sledujú aj zo zahraničia a tak ďalej a aj z iných klubov a sústane prichádza k loveniu v našich vodách. Hej. Takže aj voči Vlanešku sme prišli o 5 špičkových hráčov. Tento rok prídeme o ďalších minimálne 5-6 hráčov. Hej. Takže to už je strašný zásah a bude veľký problém, ako to tiež nahradiť. Hej. Ale tak dúfam tiež, ako hlavne, aby sme hrali ten hokej, aby sa na tom tí diváci bavili, aby s chuťou chodili na hokej. Takže máte pravdu, ja som to žiaskrát povedal, je mi ľúto, že nám to s Vencom nevydržalo, lebo pre mňa ten 7-ročný kontrakt ako neznamenal koniec, ja som to videl ešte ďalej, ale život je taký, no, čo sa dá robiť. Ďakujem za úprimné odpovede. Souhlasím. Každopádně dynastie nekončí, přichází další trenérská persona a to je pan Moták. Nevím, jestli je to ještě, jestli je to potvrzený, nebo je to fáma. Vraj sa o nových veciach má hovoriť až po sezóne, tak mi to povedala Ditaj. Dobře, takže nebudem se o tom bavit, je to pravda. Ano. A já už jsem to, omlouvám se, asi už někdo o tom musel hovořit, protože já už jsem to slyšel. Tak ako, ja som to už čítal tiež veľakrát, čítal som to, takisto aj teraz zase boli tie špekulácie ohľadom toho, kam pôjde Václav, hej. Áno, říkal si Švýcarsko. Áno, a ja si myslím, jednak, keby som to vedel, tak to nepoviem, a keby to už on vedel, tak on by mi to povedal, hej. OK. Takže, ale nie, nič mi nepovedal, takže ešte asi fakt nemá žádné angažmá. Na to navážu, nemusíme se bavit o budoucí sezóně, ale souhlasím s váma, že mě třeba osobně vadí, že už se ví, kam některý hráči, který teď hrajou v finále, příští rok budou podepisovat. Že už se řeší, že Dvořák ze Sparty jde do Pardubic. Že už se řeší, že Musila budou chtít Pardubice. Je to hra médií, nebo v těch kuolárech se to dostává i k vám a vadí vám to, nevadí vám to? Mně to přijde trošku nefér. Ten kluk klope za nějaký tým, je ve finále a už se tamhle v nějakých článkách píše, že jdou mimo. To je ta mediální věc, ale spíš jako v rámci těch klubů. Může to být jako nefér, protože nějaký pravidla jsou nastavené, pojďme podepisovat hráče jako po sezóně, ale všichni víme, že ty smlouvy jako opravdu jsou podepsané dřív. Existuje nějaká cesta, jak tohle to třeba napravit? No, ja si myslím, že jediná cesta je tam vždy, má tam byť iba tá diskrétnosť, ale a aj my poznáme hráča, aj, ktorého sme mali podpísaného, pretože im končí toho 30. dubna, im končia zmluvy a on nemôže čakať potom, či ho niekto bude chcieť, ako oni majú tiež radšej istotu, že už vie, kde bude hrať, takže áno, v podstate všetci tí športoví manažeri vedia, kto má kde, aké dlhé zmluvy a už oslovujú potom samozrejme typov tých hráčov, ktorí by sa im mali hodiť do skladby v tom týme, takže určite aj naši oslovujú, hej, plno hráčov, je potom otázka, kde je aká odozva a asi by to malo byť o tej diskrétnosti, nikto by nemal hovoriť, ako nejak potom
někdo hodí, že a budem držat Třincu mojemu budoucemu klubu. No, no, takže všetci to drží jako pod pokličkou, on to sám povie, ano, ale dobře, už nebyl aktivní, ale máte pravdu, že pri tých aktivních nie je to úplně nejlepší, že se to o tom, že se už píše, že by mali odcházet do jiných klubů, ale dnes je jiná situace, jako bola kedy, keď bývalo zvyko, že hrali celý život v jednom klube, ano. Že dneska ta rotace je väčšia, plus a ja osobně ju častokrát podporujem, protože sa může stať, aj u nás sa to viackrát potvrdilo, že hráč odišiel od nás a rozhodoval sa k lepším výkonom niekde inde, plus opačne hráč, ktorý bol niekde odpisovaný, sa u nás rozhodoval k veľkým výkonom. Takže tá rotácia je správna, ale ano, s tým oznamovaním by sa nemal preháňať. Protože pak může dojít k situacím, který vy znáte velmi dobře. Můžeme se vrátit případ Patrik Bartošák, přestup z Vítkovi do Třince. Však to bylo ten, co jsem ho vzpomínal, že dal na Instagram, jako, alebo kde to dal, že a už fandí mojemu klubu. Jako, no. A čtvrtfinále Vítkovice Třinec, jo? Je to tak? Ano, přesně. A to pro třeba pro vítkovického fanouška nebylo úplně příjemný. Ale protože pak to nahrává spekulacím a podobným věcem. Samozřejmě, ale dnes jsou ty hráči fakt velký profesionáli a přistupu k tomu by som povedal maximálně zodpovědně a podle mě těž se nechají v tom svom týme, ako je, však chcú niečo dosiahnuť, pretože v podstate čím väčší úspech, tým viac aj stúpa jeho cena, aj, takže sa musí snažiť a ja myslím, že ten Patrik proti nám tiež chytal na plné, ako je vtedy, takže o tom potom, to ešte sa ček rozčetí, tak si to k nám podpísal, tak aspoň by si niečo pre toho robiť. Asi tak iba v duchu, samozrejme pomyslí, ale viac menej, my sme riešili tento problém aj u nás, pretože Venca to tiež oznámil v kabine, že bude končiť. Uh-huh. Takže ja som potom tiež bol s hráčmi a som to s nimi rozoberal, ako to urobí z ich psychikou a tak ďalej. Lebo ja som vedel, že Venca tiež keď páže, budem končiť, ale chcem ešte urobiť ten titul tu, ako urobím pre to všetko. My zase samozrejme urobíme všetky podmienky. A hráčo sa pýta, oni, my sme profici, ako, tak musíme s tým žiť. Ako, tiež ako neúplne nadšenie, že končí, ale odohráme všetko pre ten klub. Ako. Poďme tu debatu posunúť o jedno patro výš. Příští co? Já teda jsem ti chtěl nahrát s tou otázkou, kterou dáváš velice rád a vždycky. Víš? Platy. Ano. Nebo teď mi přišlo na to je téma, chtěl jsem se zeptat. Tak dobře, když už jsme teda u toho. Já jsem přemýšlel o tom, jestli by českému hráčskému trhu neprospělo to, že by se otevřely platy. Tak jak je to ten severoamerický formát. Já jako fanoušek vím, kolik hráč bere. Mám podle toho nějaké očekávání, je to jako naprosto transparentní. Co si o tom myslíte? Neptám se na to, jestli je na to společnost připravená, to jsme se shodli se všema, že pravděpodobně není, ale jestli třeba na tom trhu hráčů by to neudělalo trošičku průvan, nepřepláceli by se některý hráči, naopak jestli by nezbylo třeba víc peněz pro mladý? Tak to, ako, ono je to tiež akože u nás dvojsečné. Ja zase nechápem tiež, prečo stále hovoríme, že na to nie sme pripravení. Závisť. Máme, ja viem, ale či myslíte, že fakt v Amerike nikto nikomu nič nezávidí? Ja viem, že tam je to, keď vidí, že sused si kúpil nové auto, tak on urobí všetko preto, aby mal ešte lepšie, keď mu nás ako dojde a prepichne vám gumy na ňom. Že? To je pekný vzirovnání. Áno. Ale ja by som to tiež tak katastroficky nevidel. Ja myslím, že dneska už aj tí ľudia chápu, že áno, tí športovci berú iné peniaze a áno, a dočítajú seba o tom, že vrcholový futbalista zobere za týždeň toľko, čo on nemá ročný plat, ako je. Ale k tomuto ja by som nemal problém, keby sa to, ale muselo by sa to urobiť všeobecne a plus by museli byť nastavené všetky tie pravidlá, že nesmú byť žiadne ďalšie formy odmeňovania. Aj. A toto si myslím, že tu by sme sa ako kluby naďalej tak trošku
jak se to pojeví. Předháněli. Ano, ano. Že každý by si hledal potom, dali by hráčo volaké auto zadarmo, alebo něco, podal by, že to volaký jiný sponzor dal, ale pritom, akože, sorry, keď mu dáte auto za milión, takže to jsou volaké peniaze, ne, a tak ďalej. Takže toto si myslím, že ťažko by sme docelili to, už len to, že nie sú úplne jednotné zmluvy všade, hej. A to znamená, že keď ten hráč niekde aj viete, že bere toľko, ale nikde vám nepovedia, koľko dostane za gól, koľko dostane za vyhratý zápas, hej, a tak ďalej. A samozrejme, že treba, akože keď je bonifikácia, pretože my sa snažíme, aby brali čo najviac za to, keď sa snažia. Ako nie paušál, ale vyhrávate, máte viacej. Áno. Takže áno, my asi tých peňazí musíme potom dosýpať na tých odmenách, keďže dosahujeme minimálne tých 90 bodov, viacej ako klub, ktorý má 46 bodov. Že? Takže to je úplne logické. Takže v tom by bol potom ten rozdiel. A či by to pomohlo, ja neviem. Mne skôr ešte vadí, teda, ak dneska sú zatiaľ platy schované, tak prečo sú tí hokejisti takí, že sa pred Jožo pred Ferom pochválí, ako má tú mzdu, pretože treba akože u nás úspech, že s tým druhým sa nám podarilo ho udržať, ale toho druhého agent bol neústupčivý a plus, že odíde a tak ďalej, tak sme mu volačo pridali a teraz on dojde, tak keď ste mu pridali, tak chcem aj ja. Takže by to ani nebolo o tom, že by sa znížili, skôr by sa ešte zvyšovali potom tie platy, keby boli úplne verejné známe, hoci už dneska to vedia, takže ten tlak je tam stále, ale vravím, akože má to veľa úskali, ale osobne by som bol za, ale musí byť k tomu zhoda všetkých všetkých extraligových klubov. Je krásný, že vlastně v těch 92, 3 epizodách se nám to možná hezky půlí. No, myslím si, že víc lidí o něco málo právě bylo za ten názor, jo, pojďme to otevřít. 60-40 ten názor je, že ano, pojďme to zveřejnit. 40% vyloženě jako trvali na tom, že ne, že by to některý asi společnost, možná kamarádi, spoluhráči třeba neustáli, kdyby se dostalo ven ty platy. Já jsem třeba osobně za a souhlasím s tím, že by se narovnal ten trh, že se dostane na ty kluky v těch čtvrtých lajnách, protože to je taky pozice a to, že někdo dá 30 gólů, neznamená, že ten čtvrtá lajna nemůže brát vysoký pozice, když vám těch 30 gólů za tu sezonu třeba zablokuje v oslabení, nebo vám vyhraje buly, že jo? To jsou furt funkce, které ten ano, hokej tvoří. Těž souhlasím s vámi a proto jsou ceněni aj hráči, nielen ty, kteří dávají góly, ale i ty, kteří jsou fakt velmi dobrý právě v oslabeních a v defenzivní činnosti, jako zabraňují tím gólům. Tak je to i super. Můžeme jít teda o stupínek výš? Pojď o stupínek výš, omlouvám se. APK, Svaz, kdo pořádá extraligu, příští sezonu nás čeká změna. Můžeme se těšit na něco nového? Tak já mám den, že nie všetko už je doladené, ale keď jsme začínali, jako je v tom hokeji, aspoň já, tak vtedy si už těž extraligu riadilo APK. Ano. V podstate k prechodu z APK naspäť na Český zväz ledového hokeja to došlo v čase, keď sa diskutovalo hodne o uzavretí extraligy. Mm-hmm. A teraz ako bola snaha aj uzavrieť extraligu a teraz niekto, no dobre, ale potom musíte najprv dať výkon a teraz odhlasovali výkon, že posúvajú na zväz, ale neodhlasovali si aj uzavretie a tým pádom APK došlo o organizáciu. Ja myslím, akože z hľadiska tej organizácie tam je dôležité to, potom práve ako práca s reklamnými partnermi a tak ďalej, aby bola taká aktívnejšia, pretože si môžeme povedať, že vždy je to potom ťažké, keď sa musí rozhodovať tam na zväze, koľko od tých reklamných partnerov posunieme na repre a na celý hokej a koľko necháme pre extraligu. Takže takto, keď bude extraliga sama, tak zase si bude sama viac akože všímať svoje práva, hej, a svoje možnosti, ktoré sú. Takže ono v prvom roku sa nič extrémne určite nestane, pretože to zase bude treba naladiť, aby to fungovalo, pretože pán Řezniček už si chce tiež oddychnúť od hokeja, nechcel prejsť, že by to robil teraz aj pre APK to organizačne. Viem, že už tam je nejaké to meno, kto to má riešiť, že je to akože spoľahlivý človek, hej, pretože to tam hlavne musí sedieť organizačne. A ja myslím, že potom také tie ďalšie detaily, ktoré môžu, pretože snahou na všetkých je zlepšiť extraligu,
tak, aby boli s ňou diváci spokojní, aby sme mali plné štadióny, plné arény. Ja osobne hovorím už veľa rokov, že naša extraliga nie je zlá, že je lepšia ako v susedných štátoch, že všetkých, a viac menej vidieť to akože aj na tej Champions League, že v podstate hrávame ako fakt tie vyrovnané partie aj so švédskými, s finskými, aj so švajčiarskými klubmi. Takže nie sa za čo hanbiť, a v skutočnosti, že aj teraz sa ukázalo, že keď bola olympiáda a bola postavená na európskych hráčov, tak akože tá slovenská repre dokázala zvíťaziť aj niekoľko mali z českej extraligy, ale väčšina bola, ja neviem, 12 hráčov po českej extraligy. To znamená, že asi tá extraliga nie je zlá, keď s 12 dokázali byť tretí, že? A souhlasím s váma, bylo to ohromné překvapení, ale zavřelo to přesně pusu spoustu těm kritikům, kteří už dlouhodobě tvrdí, že extraliga úroveň nemá. Extraliga úroveň má, ale otázka je, jak se ten tým postaví a tak dále. Víte, oni všetci najviac plačú nad tým, že nevyrastajú nové talenty, ale ja myslím, že to nebude ani voláka akože systémová chyba, no tak proste znižil sa počet mladých chalanov, ktorí chcú hrať hokej, sú ochotní drieť, pretože hokej to je drina. Potom majú také lukratívnejšie športy, fakt ako zoberme si nie ten florbal, ktorý až taký náročný nie je, ani po fyzickej stránke, predsa aj z tých bruslí bolia nohy, že? Trochu viac nebiehate. Nemôže vás tam nikto dať do držky, jo? A presne, to, áno, a v podstate tie rany, čo schytávajú dozad, hej, ako je pri nárazoch a tak ďalej, to nie je žiadna malina, je to fakt najtvrdší šport spolu s hádzanou, že, ktorý sa u nás robí. A to by nikto do tej hádzanej nepovedal, ale je to tak, že... No a... ale ja myslím, že aj tak, veď stále ešte my si musíme uvedomiť, že tá základňa nie je až taká veľká a ešte stále dokážeme vyprodukovať hráčov, ktorí sa uchytia, ako je aj v zahraničných ligách. Áno, niekedy sme boli namlsaní, pretože sme mali tých hráčov enormne veľa v NHL, že? Dneska už ich toľko nie je, bohužiaľ. No ale zoberme si akože aj momentálne najlepšie je Pasta, aj, tak ten prešiel viacerými organizáciami, že aj u nás, ako, lebo však ten mládežnický robil stále u nás. Havížov bol aj u nás, že jednu sezónu, potom mám ten Švédsko alebo Fínsko. Švédsko. Švédsko, ďakujem. A potom NHL, že Radek Faxa bol tiež do 17 rokov produkt nášho hokeja, hej. Takže vedia sa ako vychovať stále tí hráči. Ono skutočne bol problém v tom, a teraz ľudia vidia, že ten mládežnický hokej nie je dobrý. Ale ja myslím, že Česká republika je schopná postaviť Ačko, dospelákov, taký, aby o tie medaily ešte stále vedeli bojovať, len to treba dobre postaviť. Ako. Že tých hráčov je stále dosť a treba, a potom fakt treba citlivo niekedy vyberať, pretože ak sa vraví, no ja si tiež nepredstavím, že sme u nás získali ešte jedného veľmi dobrého praváka aj, a teraz by sa pozabíjali s Martinom Ružičkom, že kto bude mať viac ice time pri presilovka a tak ďalej, že? Takže asi aj tamto treba citlivo vyberať s rozumom, hej, a potom keď sme videli, že niekedy dobrí hráči ostali sedieť, nechápali sme nikto prečo, a istý čas ako, veď na tých majstrovstvách, ktoré boli v Bratislave, bol som na tom zápase o bronz, tak ako veď tá Česká republika hrala absolútne vyrovnaný súboj s Rusmi, a viac sme však prehrali iba na najazdy, ako je. Takže ten tým bol fakt dobrý, ako je, a mohol aj lepšie skončiť. Takže dá sa urobiť ako skutočne stále ten výsledok, áno, ale už chýba, a už treba, aby sa urobil, aby sa vrátila dôvera ako aj v ten český hokej, aby neprevládali tí škarohlídovia, ktorí len kritizujú, ale aby sa skutočne ocenila aj robota tých, ktorí sa tomu venujú často za malo peňazí, keď tam trénujú tie malé decká. Ako, hej. Tak zmiňujete kritiky, tak je nejaký kritik, ktorý vás nebaví, nebo ktorý ho máte ba naopak rád, kto správne kritizuje český hokej? No, keď sme sa stretli, tak som povedal, že som si chcel vypočiť práve ako jednu z tých epizód s panom Antošom. Áno. Takže áno, jeho břitvu čítam rád.
Takže, je správna? Áno, ja si myslím, že častokrát má ano, veľmi dobré postrehy. Ako je, takže aspoň z môjho pohľadu, ja neviem, ako niekto so mňou môže nesúhlasiť, ale pomenováva veci často pravými menami, takže áno. Nechodí okolo, áno. A viete zase, akože spomína tí, ktorých sa mi nepáčia, to sa radšej to nebudem hovoriť, lebo potom sa spustila kritika. Dostanete naloženo. Keby sa spustila kritika na mňa, to mi nevadí, hej? Ale ono sa to obratí proti klubu a to mi už vadí. Ako, no. Mluvíme o sportu celou dobu, tak co vôbec vy a ako o sport? Ve vašem volném čase jste koníček golfu, koní, jste koní, chodíte si třeba zaběhat na kole, co, tak povídejte, jak vůbec vy trávíte volný čas, když opustíte orlí hnízdo tady? No, tak šport a já, jako samozřejmě, že to patří neodmyslitelně k sebe, ale aj aktivní a ono se to tak trochu menilo v průběhu rokov a my jsme asi tak pred, ja neviem, už je to možno aj 12 rokov a sme si povedali, že nebudeme chodiť hrávať v zime do telocvične kopanu, lebo to je riziko náchylovky a tak ďalej. Rozhodli sme sa, že budeme hrávať košikovú. Takže dvakrát do týždňa hrávam košikovú. A teraz už hráme 60-tnici proti 50-tníkom. Začínali sme 50-tníci proti 40-tníkom. Tak sa to už posunulo. Hráme dlouho, krás. Áno, hráme už dlouho. A potom samozrejme v zime veľmi rád lyžujem. A v lete hrám s obrovským nadšením golf. Nehrám ho moc dobre, ale o to s väčším nadšením hrám. Ako tak tady neviem, ta golf, nabídka golfových hřišť tady v tomhle regionu je celkem pestrá. Áno, máme ich tu pomerne dosť v blízkosti hneď. Který byste, ja znám Čeladnou, že? Stravice. V okolo, tak co tady máme dál? Kam tady na golf okolí? No, tak viete, zase mňa keď sa opýtate, ja vám môžem povedať jedine Ropice, pretože to je naše domovské ihrisko, to je hneď tu kusok. Takže ja mám, áno, samozrejme mám najradšie Ropici a potom čestne sa priznám, že radšej chodievam hrávať von, lebo ja rád hrám v teple. V zime mi to vadí byť naobliekaný, takže ja strašne rád chodím do Španielska hrávať golf. A krom sportu nejaký vaše hobby, co by ste na sebe ako prozradil, nebo koníčky, jak trávite voľný čas, když nesportujete, nepracujete? A máte ako i tu voľnou neděli nebo sobotu, tak co? No tak ja nemávam skoro nikdy úplne voľnú sobotu, nedelu, pretože mojou zábavou ja strašne relaxujem, keď varím. Takže ja som u nás manželku úplne vystrnadil z kuchyne. Ona sa sťažuje, že nedovolím ani naložiť potom riad do umývačky. Lebo ja to tam musím mať uložené tak, ako to chcem ja, že? Takže nie, ja varím pravidelne. Samozrejme, že teraz, keď už nám decka odchádzajú na vysoké školy a tak ďalej, tak už je to také horšie, lebo už nie je pretoľko tých strávnikov variť, tak áno, ale to je môj taký hlavný koníček, ako varím. Co je váš signature dish? Kdyby sme jeli k vám na večeři, což nezvu se, ale kdyby ste jako vařil pro niekoho, tak co pripravíte za tříchodový menu? Aj, no tak ja by som tak až úplne trojchodové meny nerobil, pretože viac menej akože taká tá naša, by som povedal, že ľudová tradícia nehovorí o tom, že sme mali trojchodové, mali sme polievku a hlavné jedlo, aj po prípade áno, dezert, áno, zase bolo trojchodové. Maminka vždy niečo upiekla, že, keď si dobre pamätám, ale u nás sa nepečie, lebo všetky moje baby chcú byť krásne štíhle, takže zákaz akýchkoľvek sladkostí. Ja si to už tiež moc nemôžem dovoliť. A no určite by som vám urobil to, čo majú ako aj moje deti najradšej a my tomu hovoríme akože perkelt a po česky se tomu pek kuřená paprice, no, ale ze smetanovej. Smetanou. A příloha je knedlík, těstovina nebo z takový ty... Také maslové halušky. Halušky, ako, áno. Ako nie, jak sú brinzové, ale tyto sú iba z múky a z vajíčka. Ako. A tohle vy klidně jako vyšvihnete o víkendu, jo? Jo, to vyšvihnem o víkendu. A jdete a umějete kuchyň zase. Áno, áno. To bych do vás dobrý. No, ale to je relax, ako. To si oddychnem. Za mě teda otázka, kterou už jsem zmiňoval, a to je anketa Fortuna Top 5, a to znamená, ve vašem případě to bude trošičku jiný. Hráčů se vždycky ptáme, kdo byl jejich vlastně nejlepší spoluhráč a jakou top 5 by se stavili, kdyby dneska hráli poslední utkání. Chtěli ho vyhrát, ale zároveň se chtěli pobavit. Ve vaší pozici zvolím jinou metodu, a to je, kdybyste sestavoval
tu top pětku na dnešní, řekněme, absolutně poslední utkání ve vaší pozici. Kdo byste chtěl, aby byl v té lajně, v bráně a možná i kdo by to trénoval za tu kariéru takhle? Lidi vlastně, s kterýma vy jste spolupracoval, to je podmínka. No jednoznačně, samozřejmě, takže trenérská volba by byla jasná, to by byl Venca Varaďa. A teraz brankár je velmi ťažko, protože to jsou vždycky také také slniečka teraz v poslednej dobe, čo, a hlavne čo sú aj u nás, takže ja by som sa strašne ťažko rozhodoval. Ale asi historicky by som sa pozrel predsa viac dozadu a dvojicu by som urobil z Hamrlika a zo Šimona Hrubca. Uh-huh. A Hamasa by som dal ako jedničku, ale v tej úplnej forme volá kedy. No a teraz obrancov, viete, lebo to ja zase vždycky niekedy milím, kto hrá na ľavo, kto hrá na pravo. Neriešme, ale vyberme jedno. Neriešme, ale najradšej by som, a to sme mali strašné hviezdy ako u nás, ako v tej obrane, tak toto je veľmi ťažké. Určite by to bol Lubo Sekeráš. Áno. No a ten druhý, to sa veľmi ťažko vyberá, ako aj, toto je... Já bych jsem tam věděl hned dalších pětich postavit. No tak ta anketa. No, to by bylo moc jednoduchý. No, že, tak, to je ta anketa. No dobré. Tak já bych jsem dal Roťáka. Ano. Mm-hmm. A jako tam je Krajíček, Zíbak a teraz Kundrátek. A už máme. Koukám, že jdete po praváci. Jo, Rod, všechno praváci. No, dobré, no vidíte, no, tak jsem si to povedal. Já jsem vám rád, že to až tak nerozuznám. Ne, jako na hokejku myslím, jo. Zapale, jako, ty jedničky, co umí golfáka. A dobré, a útok. A to je zase teraz ťažké, ako, hej, povedať, že kto by tam mal byť. Ale teďka to byly jednoduché otázky. Áno, no, presne. Nakonec. Ale určite, nie, určite Martin Ružička. To som čekal. Asi Rišo Král. A počkajte, ale Rišo musel hrať tiež krídlo, že? Voláke, nie? Nemohol byť center, keď mal toľko gólov a tak to mal, kedy centri dávajú toľko, ale zase čo nahrávaj, no, ja ho vidím na tý buli vždycky, jak sklopil no, tú skořápku. No, že býval na tom centri práve to, ale viete, akože, ale väčšinou bývajú krydelníci, čo dávajú veľa. Produktívni. Ale no, tyhle ty geniálni hráči, oni jo, sa umnej protočí. Ja viem, no. Takže asi Richarda, no a Radka Bonka. Pretože toho som miloval pre jeho charakter. To bol neskutočný hráč, ako viete, ja som ho zažil, on došiel, ja som takú malú príhodu poviem s ním. A prišiel som k trenérom, bol ako po tréningu a zrazu došiel tam Bonky a vraví, tréneri, ja bych zítra neprišiel na tréning, prosím vás, kdyby to šlo, víte, zítra máme termín, že narodí dvojičky. No tak ja som ako no klobúk dole, taká hviezda, a ja takto došiel ako s takou pokorou sa opýtať. Ej, a plus tam prinášal aj iné takéto profesionálne akože maniere, ktoré tam akože jednak to mal on sám v sebe, že? Takže takúto trojicu by som dal ako. A tam nech sa dohodnú, kde bude hrať. No, to by sa asi dohodli. Krásna vlastne na co? Je strašne silná to pětka. I s tým trenérem. Za mě poslední otázka. Je ještě nějaký projekt nebo nějaká myšlenka, co vy byste tady společně s železárnama nebo s hokejovým klubem v Třinci pro to město ještě chtěli udělat? Po případě chystá se něco? No, ono je to také trochu zložitějšie. A je to, keď jsme začali stavať Werk Arenu, novú, tak ja som mal už tedy urobený projekt a mala sa stavať malá Werk Arena. Malá Werk Arena sa mala stavať vo Vendrini, tam je taký tenisový areál, ale potom sme sa rozhodli, že budeme stavať tu a bohužiaľ je dosť ďaleko cez celé parkovisko, pretože
my jsme dostali aj pomerne, sme dostali dotáciu, síce malú, ale dotáciu. A tým pádom už nemôžete urobiť nič, aj keď sme ešte ani nezačali stávať a už nemôžete nič zmeniť, takže sme nemohli, keby sme ju, viete, trochu posunuli. Cez parking. Áno, ten parking, veľkú vergarénu a tam by sme zozadu pristavili tú malú, no ale bohužiaľ, to sa už nedalo, takže sme postavili, ale my tam ešte máme taký za ňou malý priestor a uvedomujeme si taký, že v podstate tí chlapci nemôžu byť len na lade, musia sa venovať aj iným pohybovým veciam, veľmi dobre sú práve aj mičové hry, že a tak ďalej. Vieme dobre, akože väčšina hokejistov hrá veľmi dobre tenis a golf takisto, že? Ale proste aj tú ohybnosť voľaku zase, aby neboli iba jednosmerne, takže takú voľaku menšiu telocvičňu akože pristaviť, no ale to je veľká asi hudba už v budúcnosti, ako budeme musieť nájsť niečo iné ako na takúto záležitosť. Pánové, moc krát děkuji, startujeme na hokej. Je to tady, blíži sa zápas číslo 2. Dáme nějaký takovej jako typíček. Já vystřelím, ano. Ať neovlivňu. A já to řeknu ještě na konci, já jsem velký Spartan, jo. Takže snad to nevadí, ale já typu 2-4 Sparta a bude to 2-2 ve třetí třetině, gól 3-2 a pak do prázdný. Chlapík 2 góly. Já typuju 3-3 prodloužení. Uh-huh. Aha. No ja musím byť Třineček, ako a ja typujem dneska 5-0 pre nás. A sebevedomý typ. Spartan, to mi vôbec nevadí. Je dobře, mne taky nevadí, že ste Třinečák. Viete, už sme mimo? Ne, ešte. Ja mám ako taký tiež prechody, také bydlisko akože v Prahe a oproti mne býva jeden pán už pokročilého veku, ktorý bol tiež niekedy funkcionár ako Sparty. Ano. Každý, keď dojde do Prahy, tak si tak pekne náhodou pokecáme. Ako jej, takže nie. Ako, ja viem, ako jej, že nie ste, akože tá divácka odozva je po celej republike taká rovnaká. No ale veď práve, že to je dobre, keď človek je hrdý na to, odkiaľ je, ako, a že má tu svoju klubovú príslušnosť. Mne sa na Spartě nejvíc líbí, že strašne dlouho čeká na titul. No, kdybyste měl cestu do Prahy, měl chuť na dobrý pivo, dejte nám vědět, dáme u Veverek určitě nějakou Plzeň. Děkujeme moc krát za to, že jste přijal pozvání, respektive, že jsme za váma mohli tady dorazit. Moc si toho vážíme. Za mě pro posluchače velmi zajímavý postřehy. Moc krát vám za to děkujeme a držím palce v playoff. Ja veľmi pekne ďakujem za to, že ste ma pozvali. Bol to zaujímavý rozhovor. Otázky náročné, ale tak to asi má byť. Dúfam, že tými odpovediami som uspokojil ako zvedavosť poslucháčov, že nebudú príliš protestovať. Ďakujem za pozbudivé slova, že nám budete vydržať palce. U vás to plne chápem a rešpektujem, že nie. Jdu poprvý v Třinci na hokej. Ja sa i dokonce teším. Nebo ako ja som sa fakt tešil celú cestu do nový haly. Pro mě, nebyl jsem v ní, já jsem hrál jako v té starý, ano. Za juniorku, takže se těším na ten zážitek, o kterém všude já slychám a píšu. Naposledy těž, když jsme byli ještě 2015, tak jsme ještě hráli podle mě tam Holešovicích. Na jméno té čtvrtě, jako je pri Vltavě, ano. Je to tak. Vážení posluchači, doufám, že se vám tato epizoda líbila. Ještě jednou děkujeme a přejeme vám všem mnoho zdaru a brzy zase naslyšenou. Naslyšenou. Děkujem. Музыка?